Nahliadnite s nami do zákulisia prípravy rozprávok, kde slová a hlasy vytvárajú čarovné svety pre ľudí so zrakovým znevýhodnením. V našom štúdiu sa stretávajú nádejní mladí herci so strieľanými profesionálmi a bok po boku prepožičiavajú svoje hlasy postavám, ktoré vás vtiahnu do rozprávkového sveta a stávajú sa pre deti spoľahlivými sprievodcami na ceste k nekonečnému dobrodružstvu. Rozprávky pre nevidiace deti sú viac než len slová v príbehu. Sú kľúčové pre rozvoj fantázie, vzdelávania a emocionálneho rastu detí. Spoločne tvoríme príbehy, ktoré nielen nevidomým deťom otvárajú dvere do nových svetov. No kľúčom do dverí sveta rozprávok je predovšetkým detská fantázia. Rozprávky pre malé pastelky vznikajú na podporu verejnej zbierky Biela pastelka. Fantázia! Ak sa vám rozprávka páčila, môžete ľudí, ktorí náš farebný svet nemôžu vnímať očami, podporiť zaslaním 2-eurovej SMS na číslo 820 alebo ľubovoľnou čiastkou prevodom na bankový účet. Ďakujeme.